som v štúdiu. Pred prvým natáčaním podcastu opäť s hosťom po dlhej dobe. Chcela som najprv ako prvú vec poukázať na to, že sa mi spraví jedna výražka za pol roka a väčšinou je to zrovna pred niečím takýmto. Ale potom som sa zamyslela, že prečo my ženy na tejto veci chceme vlastne poukazovať. Set na natáčanie je pripravený. Ja úplne neviem, čo s tou vázou. Myslela som si pôvodne, že bude na tom stoliku, ale potom si nebudeme mať kde dať poháre. Plus ja som teraz na Volte pol hodinu pred tým, ako príde host. Objednala do vázy také suché veci, pretože som si rozmyslela tie živé kvety. Respektíve mám pocit, že kytica by tu vyzerala tak od veci, takže som tam objednala také... Niečo tu máme trošku zelené, uvidíme. Uvidíme, čo vôbec príde. No a set sa nám podarilo podľa mňa predvčerom nastajlovať veľmi pekne. Takže som zvedavá, čo poviete, keď sa to tu celé rozsvieti. Ale podľa mňa, aj podľa kameramana, je to zatiaľ najkrajší set, aký som kedy v štúdiu mala. Tak snáď sa vám to bude páčiť aj na talk show. A by the way, môj detox od telefónu mal v predchádzajúcom vlogu veľký úspech, tak chcem iba povedať, že dnes je štvrtok, predposledný deň pred tým, ako odkladám na 2 dni telefón. A ja sa vlastne už aj mega teším. Myslím, na to, že som objednávala naslepo cez Volt, tak si myslím, že to bude celkom dobré. Krásne to vonia. A čo si dáš na pitie? Nejakú titulku o tebe najhoršiu, proste keď píšu články, vieš? Tak ty nie si taká kontroverzná, ale vieš, že ja mám sýpy, keď je tady, takže... Snažím sa. Chceš, jakú sa radšej hodíš, selfie, či... No to je jedno. Ale je ti jedno, ktorý profil? Nemôžeš týto prsle? Teraz je na programe migréna, ktorá mi začala ako náhle opadol všetok ten ošiel a dotočili sme podcast. Čokoľvek pozitívne, čo ste si o Klaudy mysleli, je pravda, môžem vám to potvrdiť. Je to absolútne sweet človek, veľmi autentická, veľmi rovnaká ako na sociálnych sieťach. A som rada, že podcast mi dáva možnosť sa stretávať takto s tak skvelými a inšpiratívnymi ľuďmi. Ak ste ju nepoznali, tak si ju pozrite, ale hlavne si pozrite ten podcast, pretože tam boli podľa mňa veľmi, veľmi výživné témy. Úspešne sa mi to dnes podarilo zmanažovať tak, že som teraz utočila svoj podcast a o pol hodinku akurát, čo sa mi spraví export, som hosťom v podcaste Aktualit, konkrétne v Mimoze. Takže dnes som nielen host, ale aj host a teším sa, lebo som strašne dlho nebola v žiadnom podcaste, naposledy myslím u Niky Vujsič, tak sa uvidíme tam. Tak som na mieste, trošku ma prekvapilo to, že sa to bude točiť, lebo som si urobila zlý research a myslela som, že to bude len teda názvuk. Sme ready, dostala som aj kávu. Dala som si nalgezin na migrénu, lebo už to bolo neznesiteľné a môžeme ísť na to. Ešte sme nezačali, už mať nás migrénu. Už nás migrénu. A zatiaľ si tu vlog robil iba Saifa a ty. Čiže dobrý vlogeri. No. Je jediný vlastne. Dnes som sa zobudila chorá. Každú sekundu si musím utierať nos. Vyzerám lepšie, ako keď som vyrážala z Bratislavy, takže točím toto intro dnešného dňa ešte raz. Včera to bolo úplne skvelé, jedno aj druhé natáčanie. Každopádne ja som si odšoferovala ešte do Trenčína, lebo tu mám dnes jedno vyšetrenie, ktoré sa nedalo zrušiť. Zároveň je to môj posledný deň bez telefónu. Zajtra a pozajtra budem teda na tlačítkovom. Úplne náhodne som si vypočula teraz Call Her Daddy diel, ktorý sa volá Everyone is Lying a v podstate hovorí o tom istom, aj o tej toxicite sociálnych sietí, aké dôležité je byť off. No a keď zajtra cestujem aj naspäť, tak ma čaká jediná jedna zmena a to, že tento kábel nebude zapojený, nebude tu ani takto podcast, ani takto Waze. Pustím si rádio ako staré dobré časy, som zvedavá, čo tam dávajú. 22.12, let's go. Hannah Montana telefon. 100 eur. Mm-hmm. Nokia inak už sa ani nevyrába. No ešte veľká SIM karta. Rozčík máš. Mhm. No aj zavrieš do dvierok, dáš baterku. 2 megapixelový fotoaparát a musím priznať, že doma už som stihla urobiť aký taký photoshooting. To je kľudná Foxy v pozadí. Foxy? Dobré ráno. Sobota 9.22. Poďme na to. Zmenila som si pozadie na takéto peaceful hory. Vďaka Bohu za Renault, že tu mám takúto navigáciu a nie som bez Waze úplne stratená, pretože vlastne oni majú zabudované takto Google Maps, ktoré ukazujú aj premávku. A po 100 rokoch si zapneme rádio. A dajme tomu toto.
I'm vanilla baby. Dostala som od tatina nariadené si prepnúť na Radio Express, lebo má dopravný servis a ja nemám base, takže počúvam Radio Express. Toto som nerobí boomerku, som zistila práve. Not nice. Nedeľa 12.30. Čo znamená, že som viac ako 24 hodín bez telefónu. Pre mňa je to hrozne ťažké nedať omáčkovo, takže budem stručná. Najlepšie rozhodnutie, veľmi udržateľné rozhodnutie z mojej strany a určite rozhodnutie, ktoré budem praktizovať každý víkend. Prišla som z Trenčína do Bratislavy, napísala som našim teda SMS-ku, keďže ma nevidia na lokačke, že som v poriadku dorazila. A celý deň som strávila vlastne úplne normálnymi činnosťami. Bola som cvičiť, pozerala som podcast na telke, boli sme sa prejsť na kolibe a mala som pár takých momentov, kedy som si išla vyťahnuť telefón. Prvé, keď sme prišli na kolibu, pekne tam svietilo slnko a som si išla urobiť storku a potom som z vrecka vytiahla toto a že na to asi teda storku neurobím. Druhý moment bol taký, keď sme išli do kaviárne. Lukáš si zabudol niečo v aute, takže išiel do auta, čo mi dávalo tak 7 minút sedenia v kaviárni sama. A samozrejme viete, ako to je, keď na niekoho čakáme, prvé čo urobíme, vytiahneme telefón, aby sme v tej kaviárni neboli sami. Tak to sa nedialo. A ja som si uvedomila, že ja vôbec neviem, na čo ten telefón za každou takouto situáciou vlastne vyťahujeme. Len tak sedieť a pozorovať je veľmi relaxujúce. Dnes ráno sa mi stala taká vec, že som otvorila notebook, lebo som si išla robiť pracovné e-maily, keďže som nemala ani prehľad, či mi niečo prišlo. A otvoril sa mi automaticky WhatsApp, čiže som tam hneď uvidela správy, ktoré mi medzi tým prišli, čo je v poriadku, lebo stále mi nevadí to vidieť na notebooku, ako stále otvárať telefón. No a teda videla som, že babi mi do skupiny poslali nejaké fotky k téme, o ktorej sme sa bavili. A zrazu už to bolo také, že tie fotky som zbadala a bola to situácia, ktorá ma zaujímala, takže už som to chcela preposlať mojej najlepšej kamoške, už som to chcela preposlať otcovi, lebo sme sa o tom bavili. A zrazu už som sa ocitla v takomto, z toho môjho pokojného víkendu, v takomto víre informácií a nových vzruchov. Potom si hovorím, že pičiluj, toto počkám, môžeš to poslať zajtra, nie je to nič dôležité, pokračuj vo svojom mierumilovnom, ukludnenom víkende. Som vlastne si uvedomila, ako rýchlo má celé to dianie vie stiahnuť a stále si nemyslím, že prichádzam o nejak veľa, to, že neviem úplne, čo sa deje každú sekundu. Teraz si idem robiť obed, pozerám pritom YouTube videá a pôjdem sa prejsť. Chcem povedať, že teraz, keď som si pozerala tie YouTube videá a bola som tu do obeda, viete, ja som zvykla, že pustiť si podcast na telke alebo YouTube video a ešte si do toho scrollovať niečo alebo písať s niekým a nepočúvať to úplne naplno. A je to tak malá zmena, ale tak veľký rozdiel pri tom. Naozaj sa teraz cítim tento víkend, ako keď som mala 13 a prišla som zo školy a všetky správy, ktoré som od niekoho chcela vidieť, napríklad čo mi chodili na Facebook, som videla až keď som prišla k tomu notebooku a zapla ho, že nie som stále v spojení. Je to strašne príjemné. Neviem to ani vyjadriť, ako moc je to príjemné. Pozerala som YouTube videá, ktorým som dávala plnú pozornosť, nič som medzi tým neskrolovala. Vrátilo ma to do brutálnej pohody. Čo ma prinútilo premýšľať nad tým, či ja vlastne takto nechcem tráviť aj dovolenky. Ja mám totiž ten môj nový foťák, takže ja som sa rozhodla, že si fotky budem aj cez víkend robiť na ten foťák a keď ich budem chcieť postnúť, ich postnem cez týždeň, o nič neprídem ja, o nič neprídete vy. Možno my influenceri prídeme o dosahy, ak veľa z vás presvedčím cez víkendy používať tlačítkový telefón, ale prosím, ak ho máte doma, ja som si kúpila duálnu SIM kartu, čiže mne ostalo to isté číslo, len mám dve SIM karty. Budúci víkend mám narodeninovú oslavu, takže budem musieť všetkým hosťom povedať, nech ma kontaktujú iba na telefónne číslo. Ale ja neviem, ja tak malá zmena. Proste nič, vymeníš si telefón a nie si non-stop v spojení, že aj teraz, keď sa pôjdem prejsť, nebudem non-stop v spojení so svetom. A tak veľký rozdiel na tom, ako sa cítim. Nemusíte mi písať do komentárov, že vás tu je veľa normálnych, čo proste máte stále tlačítkové telefóny a YouTube videá pozeráte len na počítači. Ja vám verím. Ale určite tieto videá sledujú ľudia, ktorí ešte viac scrollujú a sú ešte závislejší od smartfónov, ako som bola ja, pretože stále som sa snažila na to dávať pozor. A síce alternatíva bola, že vymazať si sociálne siete, dať si časovač, ale stále máte ten smartfón a využívate
to spojenie proste, tým, že máte smartfón vo vrecku, okrem toho, že vás to stále odpočúva, tak ste stále v tom virtuálnom, ste stále napojení na ten online svet. Pričom, keď chodím s týmto naozaj na ten cítim sa o mnoho slobodnejšie. Jediné, čo mi chýba, je Apple Pay, s ktorým som bola dozvyknutá robiť a teraz som taká, že aha, ja som musela brať peňaženku, lebo tam mám karty a teraz, dobre, snažím sa rozpamätať PIN kódy, OK. Je to moja práca, ktorú milujem a ja milujem byť v spojení, ale to, že som proste teraz dokázala definovať tú hranicu a vymedziť si 2 dni v týždni, kedy nebudem stále v spojení, bolo jedno z najlepších rozhodnutí. Fakt som sa bála, že budem chcieť vyťahovať stále telefón, že mi to bude v strašne veľa prípadoch chýbať. Vôbec. Keď vy sa hlavou nastavíte, že nepotrebujete vedieť, čo sa každému deje v živote, čo majú na storke a nepotrebujete sa scrollovať a nechýba vám TikTok, you don't fucking need it. Let's go, pokračujeme v našom detoxovom víkende. Viete, že aj z tej kaviarne, jak som tam sedela a proste nerušil ma telefón a furt mi ho nepodávalo chytať, dokonca aj keď som tam bola sama a všetci mali vyložené telefóny na tých stoloch, tak som sa cítila o mnoho prítomnejšie ako kedykoľvek predtým. Ono sa to ani tak nezdá, ale keď vy máte celú prácu na internete a potom ešte sa internetujete aj vo voľnom čase, tak vy tie rozdiely naozaj všimnete. Že ja vás nechcem úplne nejako presviečať k tomu. Dnes mám na obed moje najobľúbenejšie jedlo. Špenát od mojej maminy a je najlepší na svete. Pozrite, ako má krásnu farbu. Prosím. Mňam. Dáme papať? Aj ty ideš papať, že? Tak zase ďalší víkend. Tento bol skvelý, že chili. Prvý deň na telefóne. Určite sa rozhodnem, respektíve som sa rozhodla ostať pri tých víkendoch bez telefónu. Čo som si však všimla napríklad pri teraz mojej polhodinovej prechádzke je to, že už pri každej príležitosti aj len po 2 dňoch nevyťahujem mobil, nevyťahujem ho vo výťahu. Prešla som sem bez podcastu, pretože už som sa 2 dni prechádzala bez podcastu a je to fakt príjemné. Ja by som to zhrnula do vety, že sa prakticky nič extra nezmenilo, ale moje pocity boli úplne iné. Dnes ráno som si vypla notifikácie na všetky zbytočné Volty, Bolty, Ubery, Westwingy, Bonami, všetky aplikácie, ktoré mi stále pripomínali nejaké ich veci, nejaké ich zľavy, nejaké ich kódy, nejaké ich novinky. Farfetch, taktiež Farfetch. A nechala som si notifikácie len na správy a teda telefonáty, pretože ja vlastne o tých ostatných veciach nič nepotrebujem vedieť. A hlavne najdôležitejšia vec, najdôležitejšie zistenie, keď som si dnes ráno zapla smartfón, tak samozrejme som sa prihlásila na sociálne siete a neuveríte, ale za toho 2,5 dňa som absolútne nič nezmeškala, takže FOMO je len v našej hlave a ja verím, že čokoľvek dôležité, čo by som zameškala, by sa ku mne dostalo prostredníctvom mojich kamarátov neskôr naživo alebo cez telefonát. Ja budem len a len rada, ak sa ku mne bude nabaľovať čím ďalej tým viac ľudí. Budem rada, ak budeme spolu cez víkendy off a budeme tak telepaticky vlastne prepojení. Ja vám ďakujem za pozornosť pri tomto vlogu. Dlhšia verzia ako vždy na Hero a my sa vidíme už veľmi, veľmi skoro pri ďalšom videu. Čaute.